To je veliká. Oj, bratkovia moji, ale už sa vám nemám čím pochváliť. Musím si zavolať svojho staršieho brata. Increde, increde. Pochválený bude niž Kristus. Dobre, bratku, dobre, mladší. Tvoja reč sa mi páči. Nemáš kúzov ani brady, nie si starý ani mladý. Dobre si si zapamätal, čo vám prorok predpovedal. Že Panna Mária syna porodila, to ja si jeho vložila. Prišli k nemu traja králi, dávali mu dary, čo ktorí mali. Oj, bratkovia moji, už sa vám nemám čím pochváliť. Musím si zavolať svojho najstaršieho brata. Increde, increde. Pochválený bude Ježiš Kristus. Pochválený bude Mesiáš, narodil sa Ježiš náš v meste Betleme. To mesto víťazné, od Turkov zajaté. My bojetári, bojetári, my odtiaľ ideme, noviny vám nesieme, čo ktorý vieme. Kukučky kúkali, tačku a spievali, na to moju počiari. Ach, tak rád by som si pospal. Zaspal pred oblokou, blokou, je ti stane, potiaľ je dlhý. Ešte sa mi nesníva, ešte Bohu na doline nespieva, nechaj ma bratrísku so sničkami, behal som celú noc za otcami, bodaj ich udržal aj s otcami, stratil som halienku aj s otcami.